Milí poslucháči a teda aj diváci, vítajte pri ďalšom diele antidopingového podcastu, v ktorom sa budeme aj s Kristianom rozprávať o ďalších novinkách alebo nových témach. Kristian, vítaj. Ahoj Tomáš. A kým začneme, tak ako pokračuješ so svojimi predsavzatiami? Celkom dobre, ja som si predsavzal, že si zlepším spánok. Ide to, stále to nie je ideálne. Ale našiel som si taký lifehack a využitie pre moje Apple hodinky, ktoré som dostal od rodičov na promócie. Dlho som ich nevyužíval. Až tak. Prečo? Vieš čo, trošku mi vadia tie notifikácie. Áno, že už je to také asi otravné miestami, že? Áno. No a našiel som si také využitie, že ich používam ako budík. Vieš, ono ti to tak zavibruje na zápestí. Aha. Každý, kto má iPhone, tak vie, akú epilepsiu ráno dostaneš, keď ti zvoní budík. Akože tá zvučka je katastrofálna. A vieš o tom, že tá zvučka sa dá zmeniť? Viem, skúšal som, ale potom zase nejako mi naskočila znovu. No proste bola to celá saga, ktorú som musel riešiť. No a s týmito hodinkami mi to funguje, lebo mi pekne zavibrujú bez akéhokoľvek zvuku a zobudím sa. To, čo už potom v nich monitorujem, ten spánok, tak je trošku horšie, lebo stále ho mám málo, ale snažím sa. Takže ja si myslím, že tvoje hodinky zaplesali, že našli takéto vzácne poslanie. Tešia sa, že nie sú v šuflíku. A čo tak tvoje? Tak moje predsavzatie s lepšou stravou a teda s manažmentom cholesterolu sa myslím, že celkom darí. Pravidelne teda užívam omega-3, tak som zvedavý, ako dopadne teda moje najbližšie laboratórne vyšetrenie. Čo je to, že nie si hladný? Vieš čo, nie som hladný, akurát si musím dávať pozor na to, že čo vlastne zjem. Čiže u mňa to není úplne o tom, že by som strašne chcel schudnúť. Dobre, priznám sa, že nejaké 2 kilá by sa tam mohli podariť. Ale je to skôr o tom, že keď napríklad aj večer mám taký ten vlčí hlad, tak si jednoducho dám nejaký jogurt so škoricou, s medom, s niečím, že nebudem vtedy viedať všetky tie šmakocinky, ktoré obsahujú práve tie nejaké transmastné kyseliny extra nasýtené. A čo ten kreker ráno? Ja som ho videl. Ja som si myslel, že som to spravil ako tajomstvo. Áno, niekedy teda sa neovládnem a idem okolo misky, kde sú slané krekery. Bol to až jeden kreker? Boli 2. Boli 2? Lebo ty si videl iba ten prvý. Ale nie, myslím si, že v rámci možností je to lepšie, ale myslel som si na začiatku toho predsavzatia, že moje návyky sú na tom oveľa lepšie. A to je presne takisto, keď niekto rieši svoj pitný režim, tak si povie, že ako je na tom dobre. A keď si začne reálne merať, koľko vody vypije za deň, tak zistí, že to je možno iba pol litra a je z toho úplne v šoku, lebo si myslel, že vypije 2,5 litra bez problémov. A z čoho si bol taký najviac vyšokovaný? Asi som bol najviac vyšokovaný z toho, že za mesiac, keď som si tak plus minus zrátal, čo všetko pojem mimo toho, čo by som nemal, tak toho bolo relatívne dosť. Čiže neznamená, že som musel zjesť niečo 5 krát za deň, čo by som nemal, ale tam ťa nejaká fornetka prekvapí, tam nejaká horálka na teba vyskočí, teraz ješ do potravín, si hladný, tak zoberieš si nejaký keksík, aby si to teda nejak preklenul. To je základ, ináč nechodí hladný do potravín. Podľa mňa je základ vôbec nechodiť na potraviny. Ale áno, keď si to človek tak prizná, tak tých momentov tam je viacero. No, poďme teda na naše témy. Budeme sa dnes rozprávať o terapeutických výnimkách a povieme si, čo to v podstate je, nejaké náležitosti. A druhá téma bude dlhovekosť a čo s ňou môžeme spraviť, či nejaké látky fungujú alebo nefungujú. Takže verím, že to našich poslucháčov zaujme. Tak zvrhnime sa na tie terapeutické výnimky. Čo to tá terapeutická výnimka vlastne je? To je v podstate taká situácia, kedy športovec musí brať zakázanú látku, lebo je chorý. Športovci sú ľudia tak ako my, niekedy ochorieme, takisto športovci niekedy ochorejú a v prípadoch, kedy už neexistuje žiadna alternatíva, iba tá zakázaná látka, tak si môže požiadať o terapeutickú výnimku a to je práve takéto povolenie, že áno, môžeš užívať túto látku, ale za takýchto podmienok. Každá liečba vyžaduje mať terapeutickú výnimku, keď si vrcholový športovec? No nie každá liečba, iba taká liečba, ktorá zahŕňa zakázané látky a taktiež je tam potom taký aspekt toho, že na akej úrovni športuješ, aká je tá látka, či je zakázaná v súťažnom, mimo súťažnom období, takže vie to byť rôzne. Ľudia možno majú takú skreslenú predstavu, a hlavne niektorí športovci, že nám iba oznámia ako keby, že užívajú tento liek a tým pádom tá nejaká ich starosť o to skončila. Musím povedať, že veľmi, veľmi dávno bolo také, že oznamovacia povinnosť sa to volalo pre niektoré lieky, ale to už 10 rokov minimálne neplatí. Tak ako je to možno s nejakými tými
kritériami, ktoré tá terapeutická výnimka musí naplniť? Tak určite nestačí len lekársky predpis, to dobre poznáme, však my sme si tak posunuli tie terapeutické výnimky u nás na agentúre, že? Áno, ja som sa ich vďačne zbavil, v sebe. A teraz sú moja zodpovednosť, no. A každopádne, tak je tam potrebné preukázať diagnózu, to je veľmi dôležité, a taktiež tú liečbu. Možno aj taký ten prechod od toho, že aká bola predtým liečba, ktorá nezahŕňala zakázanú látku, ako sme sa dostali k tomu, že tú zakázanú látku ten športovec potrebuje. Inými slovami, potrebujeme celú zdravotnú dokumentáciu ohľadom zdravotného stavu športovca, čiže až má nejaké ochorenie, tak od jeho diagnostikovania až po súčasnú situáciu. Niekedy sa stane, že športovci sa spýtajú, že majú už teda nejakú diagnózu, majú na to aj nejaké lieky, ale zatiaľ nemajú schválenú terapeutickú výnimku a niekedy riešia teda, že či vôbec tie lieky majú užívať, nemajú, môžu, nemôžu, tak ako sa v tom vyznať? Tak ono malo by to byť vždy dopredu, čo sa týka možno takých tých najelitnejších športovcov, ktorí sú povedzme v našich registroch, ale u každého je to lepšie riešiť vopred. Ale potom napríklad tam máme aj také glukokortikoidy, pri ktorých je to trošku ináč. Tam športovci majú možnosť si aj retroaktívne požiadať o terapeutickú výnimku, ale je to akoby ponechané na tie národné antidopingové agentúry, prípadne medzinárodné federácie alebo iné antidopingové organizácie, čiže tam si treba aj overiť to, že či idem len na tej národnej úrovni, keď idem na medzinárodnú úroveň, tak sa treba opýtať aj tam, tak je to o komunikácii. A ja som vždy športovcom teda hovoril, že zdravie je prvoradé, takže keby športovcovi bol diagnostikovaný diabetes mellitus a nemajú ešte tu na inzulín, tak nemusia akože mesiac čakať. To určite. Životohrozujúca situácia je životohrozujúca. Takže vždy je asi dobre uprednostniť to zdravie. A športovci častokrát možno majú ten názov, že tak mám diagnózu, to znamená, že automaticky tu je. Už sme si povedali, že ten proces není taký jednoduchý. Máme na to terapeutickú komisiu, kde sú nezávislí lekári, ktorí túto žiadosť posudzujú. A častokrát je tam čas veľmi kľúčový, lebo športovec vám nedá dopredu vedieť 3-4 mesiace pred nejakým významným podujatím, väčšinou je to týždeň pred odletom. A ten čas je v podstate pre nás nie až taký problematický, my to vieme sprocesovať relatívne rýchlo, ale veľmi kľúčová je tam tá zdravotná dokumentácia. Takže aj z tvojej praxe, čo by si povedal, že také najpodstatnejšie v tej dokumentácii a s čím sa tak najviac stretáva, že tam možno chýba, alebo na čo by si len tak upozornil? Najčastejšie sa stretávam s tým, že športovec dodá výsledok poslednej kontroly u lekára, prípadne možno taký klinický obraz posledného polroka, čiže také veľmi krátke časové obdobie, ale dôležité je tam práve to diagnostikovanie a niekedy argumentujú tým, no dobré, ale mne toto ochorenie bolo diagnostikované, keď som mal povedzme 8 rokov, teraz už mám 20, že tej zdravotnej dokumentácie je strašne veľa. Áno je, ale je potrebné zdokumentovať tú diagnózu, čiže tam okolo toho 8 roku života nejaké lekárske správy, prepúšťacie správy povedzme z nemocnice a podobne. A potom možno také tie kľúčové momenty, kedy sa menila liečba a potom ten nejaký klinický obraz posledného povedzme roka, dvoch. Takže častokrát mi chýba vlastne tá história. A vieme športovcom poradiť, keď už majú teda nejakú konkrétnu diagnózu, že čo konkrétne z tej zdravotnej dokumentácie potrebujú, respektíve s čím majú prísť vlastne za lekárom, že čo im teda má poskytnúť? To aj robíme. My máme vlastne odporúčania od Svetovej antidopingovej agentúry, čiže celý ten proces, či už posudzovania, ale aj udeľovania zamietnutia terapeutických výnimiek je veľmi taký regulovaný. Sú tam pre každú diagnózu nejaké pravidlá a nejaké požiadavky na posúdenie aj na tú zdravotnú dokumentáciu. Takže to je stále vlastne o komunikácii športovcovi presne, keď sa s nami alebo so mnou, keď sa vlastne skontaktuje, tak mu presne poviem, že čo CCA potrebujem a keď mi to zazdieľa, tak vlastne to dávame našej komisii a tam treba myslieť na ten časový aspekt, že oni majú 21 dní na to, aby posúdili takúto žiadosť, takže je to potrebné robiť vopred, pred nejakým povedzme medzinárodným športovým podujatím, na ktoré sa športovec pripravuje, ale zároveň akože sme flexibilní. Aj teraz som mal športovkyňu, ktorá veľmi rýchlo sa zmenil zdravotný stav. On už bola prihlásená na nejaké súťaže a v podstate každé to odhlásenie zo súťaže takto na poslednú chvíľu pre ňu znamenalo nejaké penále. Tak som komunikoval vlastne s našou komisiou, že vyzerá to asi takto. Tá športovkyňa by potrebovala vedieť veľmi rýchlo, že či je tú terapeutickú výnimku budem alebo nebudem mať a sprocesovali sme to v podstate v priebehu týždňa. Ja si inak pamätám teda aj to, že sa častokrát hovorilo o terapeutickej výnimke, že to je akási formálna
forma dopingu alebo možnosť dopingu, čiže však máš na to papier, tak teraz môžeš dopovať. Myslíš, že to tak mohlo niekedy fungovať? Ja si osobne myslím, že nie. Tá stigma tam určite bola. Ona je spojená najmä s takou udalosťou, ktorá sa udiala v roku 2016, kedy skupina ruských hackerov sa dostala do údajov Svetovej antidopingovej agentúry a vlastne zverejnil niektoré terapeutické výnimky športovcov. Samozrejme si selektívne vybrali tie, ktoré boli zaujímavé, čiže to boli športovci pomerne na vysokej úrovni. Cítim sa trošku ako pamätník, lebo ja si teda túto kauzu pamätám a teda so záujmom sme sa na tieto terapeutické výnimky potom pozerali, keď sa teda dostali na verejnosť. Ja si tam dosť pamätám teda elitných tenistov a ich túečky na glukokortikoidy. Ale myslím, že keď som ja teda prešiel všetky tie TUE certifikáty, ktoré boli, tak to bolo naozaj buď nejaký diabetes alebo kortikoidy a podobne. Takže mne to skôr evokovalo to, že tí športovci naozaj mali ten zdravotný problém a tá terapeutická výnimka ich ako keby iba dorovnávala k tomu zdravému športovcovi. Áno, v tej dobe sa vyjadrilo aj veľa športovcov, ktorých sa tieto terapeutické výnimky zvernenie netýkali a vlastne ich vyjadrenie bolo také, že to je proste bežná súčasť športu, ľudia sú aj chorí, potrebujú brať lieky a tak ďalej, čiže vlastne tá športová komunita si ako keby podržala tých športovcov, ale tá stigma tam aj tak vznikla a myslím, že tak najviac na ňu doplatil jeden britský cyklista, myslím, že sa volá Wiggins, až si správne pamätám. On bol vlastne víťaz Tour de France 2012 a olympijský víťaz 2016 a on mal vlastne takúto terapeutickú výnimku na triamcinolon, ktorá bola práve touto Fancy Bears skupinou zverejnená a tam značilo vyšetrovanie, obratil sa proti nemu vlastne aj britský parlament a obvinili ho z využívania terapeutických výnimiek na glukokortikoidy na zlepšenie športového výkonu a pritom ten celý prípad bol uzavretý s tým, že nie je dostatok dôkazov na to, aby bol teda odsúdený. Ale najmä ten záver jeho kariéry, kedy už možno s takou cťou chcel ukončiť tú svoju športovú kariéru, bol týmto veľmi poznačený. Ešte poviem také zákulisné informácie k tejto kauze, že ona vznikla pravdepodobne ako odpoveď na olympiádu v Soči, ktorá bola v Rusku v roku 2014 a teda ten škandál okolo štátom riadeného dopingu v Rusku bol potom teda celkom masívny a táto skupina chcela v podstate upozorniť na to, že aj ostatní športovci takto legálne podvádzajú, lebo na to teda tie terapeutické výnimky majú. My môžeme hovoriť asi iba za našu organizáciu a agentúru, kde je tento proces naozaj transparentný. Niečo sa teda veľmi páči je, že napriek tomu, že to niekedy prináša veľa administratívnej práce, ale každá jedna terapeutická výnimka je nahratá do systému ADAMS, do ktorého má prístup Svetová antidopingová agentúra a majú právo skontrolovať každú jednu terapeutickú výnimku. Navyše tie výnimky, ktoré my udelíme, platia na národnej úrovni. Takže ak športovec ide na medzinárodné podujatie, tak potrebuje, aby aj jeho príslušná medzinárodná federácia to skontrolovala, uznala, závisí od toho samozrejme, o aký šport ide. A niekedy mi to možno príde taká zbytočnosť, ale keď sa nad tým tak zamyslím, tak možno práve táto kontrola aj z tej medzinárodnej strany prispieva k tomu, aby tá transparentnosť naozaj bola, aby sme si na tej národnej úrovni ako keby nechránili tých našich a snažili sa im tú pozitívnu výhodu poskytnúť. A akú máš skúsenosť možno s tou prácou s medzinárodnými federáciami? Uznávali pomerne rýchlo terapeutické výnimky alebo dožadovali nejaké ďalšie údaje? Z môjho pohľadu drvivá väčšina to automaticky uznala, ale potom sú isté špecifické športy, ktoré sú tak vo všeobecnosti špecifické, že majú také svoje pohľady na veci. Takže tí si vyžadovali možno ten postup trochu iný. Jedna federácia je za mňa úplne absurdná, lebo má aj svoj systém, do ktorého sa tie terapeutické výnimky vkladajú, takže vôbec nevyužívajú EDEMS, podľa mňa tak, ako by mohli. A to je škoda, lebo keď chceme mať teda globálne pravidla na celom svete, tak by sme k tomu asi aj tak mali pristupovať. A čo ty? Vieš čo, ja mám zatiaľ veľmi dobrú spoluprácu, je pomerne rýchle konanie z ich strany. Iba v zopár prípadoch sa mi stalo to, že ale to mali vyslovene také pravidla, že na takúto látku si to proste posúdime sami, takže potrebujeme si nechať všetko preložiť do anglického jazyka a my spravíme ten proces ešte raz, ale po väčšine je to pomerne rýchle a veľmi jednoduché. No a nedávno som bol na takom stretnutí CEADO, čo je stretnutie našich stredoeurópskych antidopingových agentúr. Ja s tým skúsenosť síce nemám, ale oni mi vlastne tam tí kolegovia
zazdielali takú skúsenosť s terapeutickými výnimkami, že v streľbe na beta-blokátory nedostane na medzinárodnej úrovni terapeutickú výnimku nikto. Prečo? Tá medzinárodná federácia to má vlastne tak zadefinované, že beta-blokátory zlepšujú športový výkon v streľbe a v podstate žiadnemu medzinárodnému športovcovi toto neschvália. Ja som zostal chvíľu taký, že ale však ja som tiež riešil niečo so strelcami a že tam to bolo pomerne jednoduché a som to rýchlo dohľadával počas toho stretnutia a prišiel som na to, že to boli beta-blokátory, ale v lukostrelbe. Čiže lukostrelba povoluje, ale streľba ako taká nepovoluje. A myslíš, že poskytovanie týchto terapeutických výnimiek je správne, je to fér, alebo je to nejaká nevýhoda? Aký je tvoj pohľad? Ja si myslím, že je to fér určite, lebo sú tam 4 vlastne také piliere, to nazvem, terapeutické výnimky a to je, že ten športovec má diagnózu a vie ju dokázať. Ďalej, že tá liečba je nevyhnutná a neexistuje povolená alternatíva. Tá liečba mu nezlepšuje športový výkon nad rámec toho, ako by bol v zdravom stave. A taktiež, že to, že bude brať tú zakázanú látku a dostane na terapeutickú výnimku, nie je dôsledkom toho, že bral nejakú zakázanú látku v minulosti. Typickým príkladom by mohli byť, povedzme, kulturisti, ktorí brali anabolické steroidy a po ich vysadení sa tá prirodzená produkcia testosterónu znížila na takú úroveň, že to nefunguje a potrebujú doplňať testosterón, tak takáto terapeutická výnimka na testosterón by im nebola uznaná. Napriek tomu, že tá diagnóza by bola... Bola by diagnóza, není žiadna povolená alternatíva, musia brať toto, ale je to dôsledok vlastne predchádzajúceho dopingu. Je niečo, čo by si poradil športovcom prakticky, ak by sa ich terapeutická výnimka týkala, také zhrnutie tejto témy? Ja by som povedal, že za mňa takým najlepším nástrojom na minimalizáciu rizik bude naša databáza zakázané látky.sk, takže tu dávam do pozornosti. Máme tam viac než 50 000 liekov, sú to už všetky lieky, ktoré sú registrované v Slovenskej republike, je to veľmi jednoduché. Športovec, keď si tam nahodí liek, ktorý mu v tej chvíli možno predpísal lekár, alebo sa ešte u lekára o ňom rozprávajú, keď si to tam nahodí, tak má tam piktogramy, veľmi rýchlo zistí, že či je to zakázané v súťažnom, v mimosúťažnom období a na základe toho nás už vie kontaktovať, že potrebujem terapeutickú výnimku alebo naopak, že ju nepotrebujem a tým pádom môžem začať s liečbou a nemusím nič riešiť s nami ako s antidopingovou agentúrou. No a toto platí teda na tej národnej úrovni, čiže zakázané látky.sk. A keď idem do zahraničia, tak sa nemôžem trošku akože nechať obalamotiť tým, že keď sa u nás nejaký liek volá nejak, tak v zahraničí, že bude obsahovať rovnaké účinné látky. Ono v zásade, že vo väčšine prípadov to tak bude, ale sú výnimky a zrovna však sa bavíme o terapeutických výnimkách. Takže. Rovno sa o nich bavíme, tak akože niektoré lieky v zahraničí obsahujú zakázanú látku, napriek tomu, že u nás tú zakázanú látku neobsahujú, tak tam dávam do pozornosti stránku Global.ro a tá zoskupuje vlastne takéto databázy, ako máme my na Slovensku z celého sveta. No, z celého sveta úplne nie, ale akože z veľa krajín, ktoré sa zapojili do takéto nejakej iniciatívy. Takže keď to zhrniem, máme databázy na Slovensku a na teda tej svetovej úrovni, tam to skontrolovať, ako náhle vyvstane potreba, tak kontaktovať nás. Čím skôr. Čím viac času, tým viac kľudu. A pomáhame vlastne aj s tým, že keď je to aj medzinárodný športovec, ale necíti sa na to, že by to prekladal do angličtiny a komunikoval v angličtine, tak my to vieme udeliť na národnej úrovni a požiadať o uznanie na medzinárodnej úrovni, čo pre veľa športovcov je jednoduchší proces. Takže v tomto vieme byť tiež celkom napomocní. My sme úplne super, že? Si tiež inak myslím. Podľa mňa by sme si úplne zaslúžili tú dlhovekosť za tento prístup. To áno. A po tomto mojom krásnom premostení na ďalšiu tému sa môžeme teda pozrieť na dlhovekosť aj z takej možno lifestyleovej oblasti možno. V angličtine je to teda longevity, čiže také veľmi zaujímavé slovíčko. Ja sa ešte pochválim, že ja som si tentokrát pripravil tiež poznámky. Ja som bol inšpirovaný tým, ako si pekne rukou napísal svoje poznámky, tak tentokrát som si ich napísal aj ja, ale vidím, že teda ty tu nemáš žiadny papier. Ja tu nemám papier, ja som tentokrát veľmi moderný a týmto chceme tiež demonštrovať takú našu rozmanitosť, že sa nepozrieme iba pred seba. Ale každopádne tá dlhovekosť je celkom teraz taká trendová vec, oveľa viac asi ako kedysi. Sa to starnutie veľmi rieši. Je to asi aj teda tým, že niekedy už teda nemáme možno ani iné starosti, ako len riešiť teda, ako dlho budeme žiť. Ja som teda pozeral aj taký film alebo dokument na Netflixe, neviem, či to zachytil, takého amerického milionára, ktorý robí všetko preto, aby žil čo najdlhšie a využíva vlastne všetko to, o čom sa budeme dnes baviť.
a otázne, či sa mu to naozaj reálne podarí. Ale sú tu také možno dve základné veci na také rozlíšenie a to je, že koľko rokov žijeme, to je tá dlhovekosť a potom koľko rokov vieme žiť ale v dobrej kvalite. Takže chcel by si žiť radšej 95 rokov na prístrojoch alebo 85 v nejakej dobrej vitalite? No odpoveď asi jasná. Takže aj toto je asi ten smer, ktorý by sme chceli tak uchopiť, že nebudeme sa baviť len o tom, aby sme riešili, že ako dlho budeme žiť, ale skôr, aby tá kvalita života bola čo najlepšia, čo najdlhšie. No, určite áno. To by šlo, nie? To by šlo. Ty inak riešiš nejakú svoju kvalitu života do budúcna, lebo ty si ešte teda celkom mladý, hej, ale my starší. Vieš čo, tak akože, no, cvičím, však chodím na tréningy, to je jeden veľký základ toho, aby sme boli zdraví. Snažím sa dobre stravovať a zameriavam sa na spánok. Takže ty si už taký ten svoj protokol trošku nastavil a snažíš sa ho vylepšovať každým rokom? Vieš čo, mám takú veľmi idealistickú predstavu o tom, ako by mal môj protokol vyzerať a snažím sa k tomu v realite približiť. Častokrát sa v tejto téme veľmi riešia rôzne výživové doplnky, ale aj lieky, možno aj niektoré také kontroverzné prístupy, tie si postupne rozoberieme. A aby sme sa možno pozerali na to aj s optikou športu, tak je pre mňa celkom zaujímavé sa pozrieť na to, že čo riešime pri dlhovekosti, také základné body, tak je to lepšia regenerácia, vyššia energia, zlepšený metabolizmus, riešenie zápalových reakcií a celkovo také spomalenie opotrebenia tela. Nepripadá ti to, že toto je v podstate rovná sa športovec? Na prvý pohľad áno, ale asi keď sa budeme rozprávať o tých jednotlivých účinných látkach, tak ono to není vždy také úplne jednoznačné. Ale keby toto vieme reálne docieliť, tak by asi športovci celkom zaplesali. Bolo by to fajn. To, čo možno tak najviac funguje v tej možno to nazvem biochemickej stránke, sú rôzne procesy a preto vedel by si možno nejak tak povedať, čo to starnutie je z tej biologickej stránky, alebo to môžeme tak spolu nejak rozobrať? Vieš čo, tak môžeme asi aj spolu o tom podiskutovať. Ja by som to veľmi zjednodušil, že je to opotrebenie organizmu. Či už naše orgány, naše tkaniva začínajú byť opotrebované a neplnia úplne tú funkciu svoju, ako by mali, ale ono toto isté prebieha na bunkovej úrovni. Takže tak, ako si to ľudia predstavujú v podstate veľmi jednoducho, tak ono to aj naozaj veľmi jednoduché je. Že jednoducho to, čo nám funguje ako hodinky, sa postupne začína trošku kaziť a začína to fungovať čoraz menej a menej efektívne. Môžeme to tak povedať? Presne ako tie moje predošlé Apple hodinky, ktoré začínali fungovať menej a menej a potom nakoniec mi odišla baterka. Tamto riešenie bolo asi celkom jednoduché. A vidíš, aké premostenie som dal, že odišla baterka? To si sa dostal sa k tomu energetickému metabolizmu a k mitochondriám podľa mňa. No tie naše mitochondrie sú v tom podľa mňa celkom zaujímavý orgán, ktorý generuje energiu a zrazu prídeme na to, že keď tá energia nám klesá, tak v podstate aj to telo pôjde asi pomalšie ako tvoje hodinky. Presne tak a akože ten výskum je strašne zaujímavý, aby som možno odporúčil výskum doktora Sinclaira, ktorý ho veľmi dobre popularizuje. Má vlastne aj svoj podcast, ktorý sa volá buď Lifespan alebo niečo veľmi podobné. Alebo Longevity, nie som si teraz istý. A taktiež má knižku a tá knižka je teda vydaná aj v slovenčine a volá sa, že prečo starneme a prečo už nemusíme. A on tam veľmi pekne popularizuje ten výskum, ktorý stojí za tým, že prečo vlastne starneme a aké sú tie biochemické procesy a myslím, že koho táto téma zaujme tak, že trošku viacej, tak toto je cesta. Mne sa celkom páčil aj taký názor, že nejde tam naozaj o dĺžku tých rokov, pretože tak môžete zraziť auto, hej, tak tvoje roky sa skončili, ale tá kvalita toho života, že to je asi taký ten veľký kľúč, že ak môžeme aj tú starobu prežiť vlastne v tej kvalite, tak si vieš ten život ešte dosť dobre užiť, ako keď musíš riešiť všetky tie zdravotné problémy a tie si že vraj nageneruješ vyslovene, že do 50-ky. A že potom už po tej 50-ke len žneš, čo si zasial. Dáva ti to zmysel? Čiastočne, áno, asi to nebude úplne také jednoduché, ale trošku aj áno. Ja som počul aj takú hypotézu, že v podstate ty ako starneš, tak tvoje bunky už nerobia úplne tú svoju funkciu, ktorú by mali. A keď to tak veľmi zjednoduším, že kožná bunka sa nebude správať ako kožná bunka, ale bude sa správať čiastočne ako pľúcna bunka a tým pádom to už úplne nejde, že začína to na tejto bunkovej úrovni, potom to prechádza na tkaniva, na orgány a potom už ten orgán nefunguje tak, ako by mal. Takže toto za mňa bolo celkom také jednoduché vysvetlenie toho, že tam vzniká nejaký komunikačný šum
A bolo to pre mňa dosť dobre zrozumiteľné, najmä v tej knižke, ktorú som odporúčal. Nedáva celkom zmysel ten prvý mechanizmus, energia, mitochondria, to asi každý celkom aj pochopí, že jednoducho so znižovaním tej energie sa to celé zhoršuje. A tam máme potom aj niektoré látky, ktoré sa to snažia samozrejme riešiť, ktoré si o chvíľu popíšeme, ale čo taký zápal a imunita? Ten sa naozaj s tým vekom tak strašne zhoršuje a komplikuje nám život? Fúha, no to môže byť veľmi, veľmi individuálne. Máme aj autoimunitné ochorenia a tak ďalej, takže to by som úplne tak negeneralizoval, ale tak áno, má to svoj dopad určite. A ako s tým súvisí celým glukóza? Že tá citlivosť asi alebo citlivosť inzulínu na glukózu sa tým vekom naozaj teda trochu mení a to nám tak spôsobuje veľa poškodenia? A opäť sme pri využití energie, akože glukózu, keď máme v krvi, tá není úplne dobrá. Robí nám veľkú šarapatu a veľa problémov a potrebujeme ju dostať tam, kde ju môžeme využiť, čiže povedzme do toho kostrového svalstva. No a čím sme starší, tak to je menej efektívne. A niektoré prístupy, ako je napríklad aj taký dlhodobý pôst, sa nerobia len teda preto, aby človek sa teda nejako očistil alebo schudol, ale robia sa preto, že takéto dlhodobejšie hladovanie nám môže spúšťať autofágiu, čo je proces, ktorý by sme si mohli predstaviť tak, že si bunky tak upratujú, by som to tak nazval, že to, čo už nefunguje alebo je zle poskladané, hlavne sa to týka teda proteínov, sa touto autofágiou dokáže poriešiť a aj teda niektoré látky sa skúmajú z tohto hľadiska, že či by tú autofágiu takto mohli rovnako podporiť ako to, keď hladuješ. Je toto podľa teba tiež taký jeden z tých kľúčových procesov, na ktorých sa zamerať? No pravdepodobne áno, lebo veľká časť výskumu práve ide tým smerom. Máme to využitie energie alebo strácanie energie tým, ako starneme a potom máme práve túto autofágiu a jednak akože hľadovanie, ale to je pre veľa ľudí veľmi ťažké v praxi vykonať. Akože hej, že idem hľadovať, mám nejaké prerušované hľadovanie niekoľko dní v týždni nejem. Napríklad môj kamarát jeden robí takú vec, že jeden deň v týždni vyslovene že nie je. A takýmto spôsobom si akoby navodzuje tie benefity hľadovania. Ja osobne by som toto nezvládol. Mne ostalo hneď tak smutno. No. Ja som tak poklesol. Že? No ale skúmajú sa látky, ktoré by napodobnili účinok toho hľadovania bez toho, aby sme museli hľadovať. Pre mňa ešte zaujímavý celkom aspekt aj teda genetika a opravy DNA, lebo tá DNA v našich bunkách sa teda replikuje a pri každej replikácii vznikajú chyby a našťastie naše telo má strašne veľa mechanizmov, ako tie chyby opravovať, ale s pribúdajúcimi rokmi táto kapacita oprav tiež začína trošku klesať a tie mutácie možno začínajú viac prevažovať a s týmto sa tiež asi nevieme úplne vysporiadať, aby sme dokázali všetky tieto chyby do nekonečna opravovať. Však toto, akože máme tam veľmi také dobré enzymy, volajú sa sirtuíny a tie robia práve túto funkciu a ten výskum smeruje k tomu, že ako nakopnúť sirtuíny aj tým, ako starneme, lebo tá ich koncentrácia sa znižuje. Ja si ešte pamätám, ako taký veľký hype vyvolali objavy telomeráz, čo sú také enzymy, ktoré naše teloméry, ktoré máme v chromozómoch, aby sme to moc nekomplikovali, skracujú. No a keď už tie teloméry skrátime už teda tak finálne by som povedal, tak to je aj ten dôvod toho starnutia a potom tej následnej smrti. A predpoklad bol, že keď hackneme práve tieto telomerázy a teloméry, tak si budeme vedieť možno zabezpečiť tú nejakú pomyselnú nesmrteľnosť alebo výrazné predĺženie života. Len sa teda zistilo, že to vôbec nie je také jednoduché, ako v tom prvotnom výskume sa možno zdalo. A keby sme sa možno pozreli aj na ten psychologický aspekt, že prečo sa to tak veľmi rieši, tak nepríde ti, že to je možno o tom, že ľudia chcú mať takú veľkú kontrolu nad svojou budúcnosťou? Zrazu? No určite áno, vieš, tá budúcnosť je taká neznáma, ktorá veľa ľudí straší a smrť je takisto veľká téma, ktorá je desivá. A že vraj ľuďom veľmi pomáha, keď sa z toho strachu zo smrti a z toho starnutia stane taký technický problém. A keď je niečo technický problém, tak sa to dá racionálne vyriešiť tým, že spravíš nejaké opatrenia, začneš užívať nejaké látky a vďaka tomu, ako keby sa tomu začneš vyhýbať. No celkovo akože, že cieľom longevity vedy je prísť na to, že čo spôsobuje starnutie, lebo oni sa vlastne tí vedci, ktorí sa týmto zaoberajú, sa pozerajú na starnutie ako na chorobu, čiže potrebujú definovať tú chorobu a potom ju potrebujú liečiť. A poďme teda pozrieť niektoré tie látky, ktorým si povieme, že áno, nie, prečo, za čo. A asi tou prvou skupinou by mohli byť NAD boostery, kde patria také dve látky.
Tá skratka NAD je nám v biochemii veľmi dobre známa, pretože pri všetkých tých cykloch, čo máme v našom tele, sa tieto látky vyskytujú. Tak čo je toto NAD? Tak akože zložitý názov je to nikotinamid adenín dinukleotíd. Zatiaľ si nám to vôbec nezjednodušil, pokračuj. No, zjednoduším to tak, že je to adenozín, to som spravil chybu, tam nie adenín, ale adenozín. V podstate je to, že vitamín B3, cukor a fosfát, čiže nejaká energia. A na čo to tak strašne potrebujeme? Na tvorbu energie. Toto je tzv. Koenzym, je to látka, ktorá pomáha tvoriť energiu, a to tým, že prenáša atómy vodíka v našich bunkách. To si veľmi pekne povedal. A v týchto cykloch je dôležité stále také točenie elektrónov, by som ešte tak dodal, a že vďaka týmto kofaktorom sa tieto elektróny dokážu prenášať a v podstate potom tú energiu podporovať, takže je to celkom taký prepracovaný cyklus, ktorý funguje. Takže áno, potrebujeme mať energiu, keď máme dobrú hladinu NAD, tak je to o to lepšie. A teraz sa nám, predpokladám, deje tým vekom, že toho NAD nemáme možno dostatok. Takže taký predpoklad je, že keď si budeme to NAD externe doplňať, tak budeme... Oddialíme starnutie. Ale cítim, že tu bude nejaký problém. Tak je tam trošku problém, no lebo ten výskum je síce veľmi taký nádejný a pekný, ale robí sa najmä na modelových organizmoch. Lebo keď si predstavíš, že chcem robiť longevity výskum na človeku, no je to pomerne ťažké, pretože žijeme pomerne dlho a potom robí taký výskum, kde niečo podávam človeku a potom sa pozerám na to, ako sa mu predĺžil, skrátil život a podobne, tak no, nejde to úplne fajn a zároveň je strašne veľa premenných, ktoré máme v našom živote, tak je to o mnoho jednoduchšie robiť na modelových organizmoch v laboratóriách, robí sa to na kvasniciach, robí sa to na takých malých muškách drozofila, robí sa to na myšiach a tam tie NAD boostery celkom fungujú. Fungujú v tom zmysle, že keď ich podávajú vlastne tým modelovým organizmom, tak sa u nich zvyšuje hladina NAD, čo je jedna časť skladačky vlastne tejto hypotézy. No a druhá časť skladačky je to, že potom sledujú, že či sa predĺžil ich život. No áno, predĺžil sa, ale sú to modelové organizmy. Mne sa toto veľmi páčilo na tých zvieracích modeloch, že tam vyšlo, že majú tie organizmy viac mitochondrií, lepší metabolizmus, nižší cukor, lepšiu výkonnosť u starších jedincov a ešte dokonca sa veľmi dobre meria tá hladina NAD v krvi, čo všetko vyzeralo super, ale potom aj to uvedomenie, že u tých laboratórnych zvierat tie podmienky sú tak kontrolované, že im viete kontrolovať naozaj absolútne všetko od príjmu potravy, spánkový režim, svetlo, tma, proste čokoľvek si človek predstaví, sa tam kontrolovať dá. A u ľudí je to laboratórium. Áno, u ľudí to potom až tak veľmi jednoducho nefunguje a navyše aj to meranie NAD v krvi má tiež svoje limity. Že to, že sa to zvýši v krvi, to neznamená, že sa to ešte aj v tých tkanivách bude správať tak presne, ako by sme si predstavovali. A ktoré sú tie NAD boostery? Tak NAD boostery môžeme mať buď nikotín amid mononukleotidy, by som to nazval, to je tá jedna verzia, alebo to môže byť nikotín amid ribozidy. Je medzi nimi taký malý rozdiel, by som povedal, že to možno nie je až také kľúčové ich veľmi distingovať, ale každopádne sú to asi z tejto témy jedny z takých najpotenciálnejších boostrov. Čo myslíš? No tie ribozidy to máš vlastne B3 s cukrom a mononukleotidy máš B3 s fosfátom, čiže stále ti niečo chýba. Sú to tzv. Prekurzory toho NAD. No a práve tie ribozidy nájdeš aj na trhu. No, sú vlastne doplnky, ktoré obsahujú nikotinamid ribozid. No a oni sú síce na trhu, sú schválené Európskou úniou, ale sú schválené na niečo úplne iné ako na longevity a oni sa používajú vlastne na doplnenie vitamínu B3. Už máme inak nejaký relevantný vedecký dôkaz, že by tieto boostery vlastne predĺžili život ľuďom? Nie, zatiaľ nie. A je to vlastne tým, že tá dlhovekosť, že to aj celkom trvá? Hej, že keby si ty teraz dával takéto látky, tak musíme počkať aspoň 50 rokov, aby sme si vyhodnotili, či Kristiánovi to pomohlo alebo nie? Presne, no. Akože veľmi ťažko sa robí tento výskum, ale čo už je zistené, je, že keď vlastne ten ribozid dávali ľuďom v rôznych štúdiách, tak sa zvýšila u nich hladina NAD v krvi, ale to neznamená, že sa niečo zlepšilo, pretože u nich vlastne nepozorovali to, čo u modelových organizmov, že by sa zlepšilo využitie glukózy alebo že by sa zvýšil počet mitochondrií a podobne, čiže tie benefity tam ešte pozorované neboli.
Keď sa pozrieme na výskum aj ten predklinický, čiže na tie modelové organizmy, tak tie mononukleotidy vyzerajú tak akože lepšie ako tie ribozidy, vyzerajú byť efektívnejšie, ale tam máme strašne maličko výskumu. A ono v podstate, že mononukleotid síce nájdeš na internete, ale ja by som si ho nekupoval, pretože nie je schválený. Ja by som povedal, že toto je veľmi pekný príklad toho, že ako sa z biologického faktu dokáže spraviť mierne prekrútený marketing, ktorý je postavený na hlavu trochu. Určite. A určite pozor na tie doplnky aj z toho pohľadu, že či naozaj obsahujú to, čo obsahujú, ale asi by malo celkom zmysel k tomu pristupovať s takou zvýšenou opatrnosťou. Samozrejme, napríklad tie ribozidy, že tam bolo preukázané, že sú bezpečné. NR je bezpečné, keď je v dávke 300 mg na deň a u dospelých ľudí. A u žien, ktoré sú tehotné alebo dojčia, tak je to 230 mg na deň, čiže trošku nižšia dávka. No a tam presne vidíš to, že pozeralo sa na nejakú konkrétnu dávku a na tej dávke sa stanovilo, že či je to bezpečné, ale pri tých mononukleotidoch tú bezpečnosť stanovenú nemáme, takže čokoľvek, čo sa tvrdí na internete, tak my nemôžeme povedať, že túto dávku môžeš užívať a že bude pre teba bezpečná, lebo jednoducho to nevieme. Máme tu aj ďalšiu látku, ktorá sa mi spája s červeným vínom a pamätám si to ešte zo školy, kde padla taká veta, že pohár červeného každý večer ti predĺží život, lebo červené víno obsahuje resveratrol, čo je teda ďalšia látka, ktorá sa v tejto téme vyskytuje. Tiež by som povedal, že s tým červeným vínom je to mierne vytrhnuté z kontextu, lebo by si potreboval vypiť asi 4 fľaše toho červeného vína denne, aby si teda nejakú relevantnú hladinu toho, nielen alkoholu, ale aj toho resveratrolu. Čo môže byť zaujímavý večer, ale teda so zdravím to asi spoločne nemá nič. A skôr by ti to asi znížilo teda tú kvalitu života z dlhodobého hľadiska, ale je to teda rastlinný polyfenol, ktorý sa nachádza v šupkách červeného hrozna, celkovo bobuľovom ovoci a je teda spájaná táto látka s červeným vínom. Máme na to veľa rôznych doplnkov, kde sa môže táto látka nájsť. A veľmi ju teda preslavil aj výskum tých tzv. Sirtuinov, ktoré si už spomínal. Takže čo ty a resveratrol? Vieš čo, akože opäť, že modelové organizmy vyzerá to veľmi fajn. Na bunkách funguje resveratrol, že super. Je to antioxidačný účinok, zvyšuje hladinu NAD, stimuluje sirtuiny ako opravné enzymy. No ale čím ideme do väčšieho nejakého celku, čiže už ideme na tie nejaké tkaniva, orgány alebo celého človeka, tak tie účinky sa vytrácajú. Čiže nemáme tam potvrdený vlastne nejaký zdravotný účinok resveratrolu na zdravie človeka. Zopár spoločností sa vlastne o niečo podobné aj snažilo, lebo ten resveratrol máme v doplnkoch. No a platí vlastne, že keď ty chceš o doplnku tvrdiť, že má nejaký súvis so zdravím, tak si musíš takéto zdravotné tvrdenie nechať schváliť. No a snažili sa vlastne o schválenie zdravotného tvrdenia, že resveratrol má antioxidačný účinok a vďaka tomu antioxidačnému účinku spomaľuje starnutie pokožky, ale nebol tam vlastne preukázaný takýto súvis a to zdravotné tvrdenie bolo zamietnuté. Ale máme aj iné látky, ktoré majú antioxidačný účinok, takže toto by asi ten príjm úplne nebol. Ja som teda ešte našiel, že je aj zle rozpustný a má celkom limitované vstrebávanie, takže to tiež celkom je problém a okolo neho teda vznikli až také mýty a legendy, by som povedal, hlavne teda čo sa týka toho červeného vína a ja si myslím, že táto látka je naozaj taká, že funguje perfektne v tých in vitro podmienkach na Petriho miske, alebo teda aj na tých bunkových líniách, ale ako náhle to dáme do toho makroorganizmu, tak to nemôžeme tak jednoducho extrapolovať, že zrazu to bude fungovať. Presne tak. A ono ešte, mám taký fun fact, že v podstate, ako si spomínal, máme ten prírodný resveratrol, čiže extrakt z viniča rôznorodého, ale potom máme aj syntetickú verziu, ktorá bola pripravená v laboratóriu a to je tzv. Transresveratrol. Samozrejme je to kvôli tomu, že tie extrakty nie je úplne jednoduché robiť a je to aj časovo náročné a potrebuješ tam v podstate, áno, mať aj fyzicky ten vinič rôznorodý, ale tou syntetickou cestou to ide lacnejšie a rýchlejšie. No ale tým, že je to niečo nové, čo nebolo predtým na trhu, tak to bolo označené ako nová potravina a predtým, ako to na trh prišlo, tak musela byť preskúmaná bezpečnosť. Tak bezpečnosť tam bola stanovená, čiže môže to byť na trhu a tá bezpečnosť bola stanovená v dávke 150 mg na deň, čo je pomerne nízka dávka, lebo keď sa pozrieme na akékoľvek claimy, čo sa týka longevity, tak sa odporúča 1 až 2 gramy denne resveratrolu, ale tam v podstate ako to je 10 až 20 krát viac. Áno. A zároveň vlastne, keď sa stanovovala bezpečnosť toho transresveratrolu, tak sa
prišlo na to, že dávky nad 1 gram spôsobujú gastrointestinálne ťažkosti, čiže hnačku a podobné. A taktiež v tej vysokej dávke sa tvorí veľké množstvo jedného metabolitu, to je transresveratrol sulfát a ten môže inhibovať také pečeňové enzymy, ktoré metabolizujú rôzne liečiva. Čiže môže tam vzniknúť lieková interakcia. No a pozrel som si také nejaké bežné lieky, ktoré to môže ovplyvniť a mohol by to byť liek s obsahom diklofenaku alebo liek s obsahom ibuprofenu. Takže pri týchto liekových interakciách treba byť asi opatrný. A ďalšou látkou, ktorú si povieme, je spermidín, ktoré má dosť teda nešťastný názov. Takže Kristián, kde by sme spermidín mohli hľadať? Neviem, či mám to teraz takú dramatickú pauzu. Môžeš. V pšeničných klíčkoch. Toto si určite všetci predstavili a čakali. Je to naozaj tak, že to jedenie práve týchto naklíčených zrn to nazvem, alebo ako to, proste tieto klíčky sú teraz veľmi populárne, viete si ich jednak kúpiť v supermarketoch, dokonca si ľudia pestujú rôzne klíčky a výhonky doma a dávajú si to potom na chlebík, čo si myslím, že je celkom fajn nápad. A je teda spermidín jeden z tých odpovedí, prečo? No nie úplne, lebo zase máme tú rovnakú story, že síce funguje to niekde v laboratóriu na malých modelových organizmoch, ale úplne v tom živom človeku ešte nemáme dáta na to, aby sme preukázali, že to naozaj funguje. Ten mechanizmus oproti tým predchádzajúcim látkam je trošku iný. Tu vlastne tá látka by mala ako keby navodzovať stav, ktorý je podobný hľadovaniu, čiže dochádza tam k tej autofágii, o ktorej sme sa už rozprávali. No a my, čo máme na trhu, tak sú prípravky, vlastne tie extrakty z pšeničných klíčkov, ktoré musia mať stanovenú určitú hranicu toho spermidínu a je to myslím, že 4%, čo môže byť najviac. Čo je pomerne akože, je veľmi ťažké si dať dostatočné množstvo, ktoré by korešpondovalo vlastne s tými štúdiami, kde sa to sleduje. Takže stále, keď si chcem poupratovať bunky, tak mám hľadovať? Zatiaľ áno. V podstate snažila sa jedna firma aj o zdravotné tvrdenie, čo sa týka spermidínu, a to bolo, že pravidelný príjem spermidínu v nejakom množstve podporuje rast vlasov, ale nebola zase preukázaná tá súvislosť medzi užívaním spermidínu a rastom vlasov, takže nie je schválené toto zdravotné tvrdenie. Už si mi dal nádej, ale skoro, teda, už som videl, jak sa tak možno vieš, že sa to trošku zmení. Tak skúsim jesť nejaké klíčky a teda uvidíme. Alebo začni skúmať. Vieš, že budeš taký ten skúmač? Prvý vedec, skúmač, ktorý preskúma tieto účinky a narastú mu vlasy. Dobre, tak môžeme dnes spraviť fotku pred a po užívania spermidínu a uvidíme. Ale medzičasom máš zakázané ísť do Turecka. Tak som si zase pomyslel, že ho som tromfol. A čo je taký metformín? Čo je teda liek, ktorý sa vyslovene spája s diabetom a s cukrovkou, takže ako súvisí metformín z longevity? Vieš čo, ten vyzerá na tom, že je úplne najlepšie. Na začiatok poviem, že je to liek viazaný na lekársky predpis, takže užívajú ho len tí, ktorí musia a ktorí k nemu majú prístup. Používa sa na diabetes druhého typu a má k tomu najbližšie kvôli tomu, že podporuje až 3 procesy súčasne, zvyšuje hladinu NAD, aktivuje AMPK a inhibuje mTOR, čiže spôsobuje aj ten fasting efekt. A tie asi najsľubnejšie časti tohto príbehu sú o tom, že to je celkom dobre preskúmaný liek, veľmi často predpisovaný, takže tých klinických dát máme relatívne veľa. Takže myslíš si, že toto je naozaj cesta, že by si zdraví ľudia dávali metformín na to, aby si predĺžili život? No, to uvidíme. Spozorovalo sa to, že diabetici druhého typu, ktorí užívajú metformín, sa dožijú dlhšie ako nediabetici, čo je veľmi zaujímavé pozorovanie. No a aktuálne v americkom FDA alebo pod americkým FDA prebieha klinická štúdia, kde sa sleduje vzťah medzi užívaním metformínu a starnutím, či tam existuje nejaká súvislosť, tak na to sa veľmi teším, keď z toho prídu nejaké výsledky. A keby sa tam niečo preukázalo, tak je to veľmi pozitívna správa, lebo je to liek, ktorý je dlho na trhu. Je to liek, ktorý je relatívne dobre tolerovaný a zároveň je veľmi lacný, pretože mu vypršala už patentová ochrana a môže ho vyrobiť takmer akákoľvek farmaceutická firma. A nejaké nežiaduce účinky, ktoré by boli ako keby daňou za to, že budeš dlhšie žiť? No,
To tam sú a to je práve ten moment toho, že úplne by som to neodporúčal športovcom, aj keď sa možno preukážu takéto nejaké pozitívne účinky na dlhovekosť, možno po kariére. A to preto, že metformín spôsobuje aj stratu kostrového svalstva. Tá strata je okolo 5%, čiže možno takým lifestyle gurus, ktorí sa už teraz zaoberajú metformínom, tak by som si to aspoň nedával v ten deň, keď chodím cvičiť. To je možno taká general rada. Ale ďalšie tie nežiaduce účinky sú také, že spôsobuje to nevoľnosť, a znižuje apetít a spôsobuje hnačky. Čo je nežiaducí účinok, ale zároveň je to nežiaducí účinok, ktorý u toho diabetika je do určitej miery aj žiaduci, pretože mnoho diabetikov druhého typu zároveň je aj s nadvahou alebo obezných a práve takýmto spôsobom do určitej miery schudnú. Máme takú rodinnú, povedzme, že skúsenosť, kedy moja starka vlastne začala užívať metformín. Mala miernu nadvahu, nebola určite obezná, ale schudla, myslím, že 15 kg, keď bola nastavená na metformín, a to práve kvôli tomu, že ten metformín ako taký je veľmi horký. Čiže ona keď si dala tú tabletu, tak tá horká chuť ju akoby neopúšťala a potom keď jedla nejaké ďalšie jedlo, tak stále cítila tú horkosť a tým pádom jej nechutilo. A zároveň tam boli tie gastrointestinálne ťažkosti, čiže v priebehu pár mesiacov schudla fakt, že výrazne. Som povedal, že treba byť veľmi opatrný v tom, že kto má aký východiskový stav a je to za mňa celkom riziko dávať vyslovene zdravému človeku, ktorý nemá nejaké ďalšie faktory, ktoré by tento metformín mohol poriešiť. No a možno takou poslednou látkou, ktorá stojí za zmienku, je berberín. Ten možno není až tak veľmi známy, ale teda v tejto téme sa vyskytuje, poznáme ho aj z ľudovej medicíny, takže tie prepojenia by tam určite boli a teda často je označovaný ako taká prírodná alternatíva metformínu. To funguje? No, on sa tak tvári, že by mal napodobný účinok metformínu, ale nemá všetky tie 3 účinky, ktoré som spomínal, má len jeden, a to, že aktivuje AMPK, že do určitej miery by mal nejakým spôsobom možno niekedy za určitých podmienok napodobniť ten metformín, ale samozrejme to také jednoduché nie je, pretože keby bol až taký účinný, tak už by nebol len nejaké ľudové liečiteľstvo alebo nejaký doplnok výživy, ale bol by liekom, čo sa ešte nepodarilo. A najväčší problém, ktorý máme pri tom berberíne, je o biodostupnosť. Ja som si pozeral vlastne, že ako to je s tým schválením v Európskej únii, tak ako on samotný izolovaný schválený nie je, ale určité rastliny, ktoré majú vysoký obsah berberínu na trhu sú. Je to napríklad extrakt z koreňu dráča indického, veľmi zaujímavý pojem. No a tam sa vlastne skúmalo, že do akej miery sú aj takéto extrakty bezpečné a mňa v tom výskume možno ani nie, že tá bezpečnosť, ale zaujala ma tá biodostupnosť a tam bolo napísané, že on vyslovene, že má extrémne nízku biodostupnosť po perorálnom podaní. Skúmalo sa to na mužoch, na zdravých mužoch. 20 mužom bolo podaných 400 mg berberínu a sledovala sa plazmatická hladina berberínu počas 96 hodín po podaní a vyhodnotenie bolo také, že extrémne nízka biodostupnosť. Dal by si niektorú z týchto látok? Nie. Prečo? Veľa, alebo takto by som to povedal, že veľa sľubujú, ale málo prinášajú. Na jednu vec, čo by som si počkal, by bolo možno ten metformín, ako to bude v budúcnosti a možno keď už budem starší a tie účinky budú preukázané, tak by som do toho možno išiel, teraz ešte nie. Ale samozrejme je to liek na predpis, čiže tam by musela pribudnúť indikácia. Liek, ktorý sa používa na liečbu starnutia, čo nemyslím si, že až tak skoro dospejeme do takého bodu, ale tie ostatné viacej sľubujú, ako prinášajú. Ja som ešte pri tom metformíne našiel, že tam ten najväčší benefit je tá kalorická restrikcia alebo tá znížená chuť do jedla a zníženie dôsledkov obezity, že to je v podstate ten hlavný faktor, ktorý ti dokáže to starnutie ako keby zlepšiť. No aby sme túto tému nejak uzavreli, tak sme vlastne si povedali, že z týchto látok asi teda žiadna, zatiaľ úplne nie, lebo je tam veľa ale, veľa otáznikov a nemáme úplne chuť byť asi tí pokusní králici, ktorí budú zisťovať, či to funguje, nefunguje. A čo teda funguje? No, ja by som povedal, že keby som chcel nejaký doplnok, tak to by bolo na veľmi nízkej priečke toho, že na čo by som sa mal zamerať, tak tých pilierov zdravia máme povedzme 6. Myslím, že tak sme sa o tom rozprávali. Čiže máme tam stravu, ktorá má byť vyvážená a prispôsobená individuálnym potrebám. Má tam byť pravidelný pohyb,
či už silový tréning, ale aj vytrvalostný tréning. Potom je tam vlastne spánok, veľmi dôležité. Dal som si to aj ako predsavzatie, tak uvidíme, ako to dopadne v tomto roku. Takže každý rok, keď budeš riešiť jeden z týchto pilierov, tak sa dožiješ určite kvalitného veku. Dúfam. Jedine, že by nie. Jedine, že si počkáme do 90-ky a potom v podcaste poviem, že ako to šlo. Ale nezabudni sa pozerať aj cez prechod, či ide električka. Áno. Potom veľmi dôležité je slnečné žiarenie a tam veľmi dobrú popularizáciu tomuto robí doktor Huberman a má svoj podcast, takže to odporúčam niektorý z jeho podcastov, lebo asi by som to nepovedal lepšie ako on, takže to necháme na neho. A veľmi dôležité sú aj sociálne vzťahy s ľuďmi. To sa častokrát podceňuje, hlavne v dnešnej dobe. A ešte 6. Čo sme mali 6? Stres. Ktorý častokrát podceňujeme a ja môžem dať teraz takýto akože life hack ako veľký influencer, že začnite sa venovať svojmu dýchaniu. Ako dýchate cez brucho, do bránice, dajú sa zapájať aj chrbtové svaly do toho rôznym štýlom, takže ja sa teraz celkom venujem dýchaniu a zistujem, že to je celkom veda a že vlastne neviem, ako mám dýchať, pretože častokrát dýchame plítko a dokonca aj keď sedíme za počítačom a robíme nejakú takú úlohu, tak dýchame v podstate veľmi stresovo, ako keby nám skočí tiger do kuchynského okna a chceme pred ním utekať. Takže venovať sa trochu tomu dýchaniu dáva celkom zmysel k tomu, ako vieme manažovať stres a hlavne ten chronický, ktorý možno není až tak veľmi opodstatnený. Mne sa páčia tieto rady, lebo si zober, že bavili sme sa o longevity, každý do teba tlačí doplnky, ktoré stoja nehorázne peniaze vo veľa prípadoch. No a týchto 6 pilierov, o ktorých sme sa rozprávali, tak akože relatívne sú buď bez akékoľvek ceny, alebo však akože musíš si zaplatiť za nejaké tréningy, ale tak je to prospešné pre teba aj z iných hľadíc a tak ďalej. Takže možno aj to je taká cesta, že zamerať sa na veci, ako si pomôcť lacno a sám. Len to je tá najťažšia cesta, vieš. Že? Však to sa narobíš jak sviňa. Ja by si chcem tiež dať Keby nejakú existovala, látku. vieš, taká tabletka, čo všetko vyrieši za teba. Však preto je to také populárne. Ja si myslím, že tieto piliere sú není iba o dlhovekosti a kvalitnom živote, ale aj čo sa týka športového výkonu, akože toto naozaj na prvom mieste všetkým športovcom, rekreačným, vrcholovým odporúčiť môžeme. A dávať si naozaj pozor na ten životný štýl, na spánok, na expozíciu možno žiareniu z mobilu a z tabletu a z podobných záležitostí. Ako Kristián teraz skúša, otvor knihu a zavri tablet. Zavri tablet, otvor knihu a zaspíš do 15 minút. Podľa toho, ako zaujímavá je tá kniha. Ale áno, čiže v podstate nemáme nejaký nový zázračný model, ako si predĺžiť ten život a jeho kvalitu. Je to trochu drina a tie skrátky v živote asi naozaj veľmi nefungujú. Ja si myslím, že nefungujú vôbec. Tak som rád, že sme to na záver takto nejako upratali, že stále máme nádej. Není to o nejakej jednej tabletke. Ja si myslím, že keď by sme poriešili si každý všetkých týchto 6 pilierov, tak potom kľudne môžeme začať riešiť aj výživový doplnok a to by bola naozaj potom tá čerešnička na torte. Takže ďakujeme vám za pozornosť, verím, že ste sa dozvedeli niečo nové a ak budete skúšať teda niektoré z týchto longevity praktík, tak nám kľudne dajte do komentu vedieť, radi sa potom s vami ešte o tom porozprávame a budeme sa tešiť na ďalšiu epizódu. Teším sa na budúce. Ahojte.